Dobrý deň. Dnes o tom, či sa zamýšľame, koho názor si osvojíme. Posledné roky sa do politiky dostávajú aj ľudia, ktorým by sme v bežnom živote nezverili ani riadenie menšieho kvetinárstva. Veronika Remišová, ktorú vďaka vedeniu v strane opustili takmer všetci, hovorí, ako by chcela riadiť celú krajinu. Šéf branno-bezpečnostného výboru, ktorý sa do parlamentu dostal najmä vďaka pesťovke, ktorou udrel Matoviča, prezentuje postoje Slovenska v ruskej štátnej televízii. Príkladov je mnoho od rôznych aktivistov v opozícii, ktorí nikdy nič neriadili, cez plagiátorov neschopných napísať vlastnú prácu, po konšpirátorov vo vládnych funkciách. Na Instagrame jedno video za druhým, ako by to oni všetko vedeli okamžite robiť lepšie. Politická ponuka je až na pár výnimiek ubohá, minimum odborníkov, za to rýchlo kvasených politikov bez výrazných úspechov nekonečno. Zrkadlom reality sú politické diskusie, ktoré sú ako argentínska telenovela. Ak vy necháte 100 častí, o nič zásadné neprídete. Koaličníci mesiace verklikujú naučenú poučku, ako dali 13. dôchodky a že chcú spravodlivý mier na Ukrajine. Opozičníci by si nezvýšili platy a šetrili na sebe. Mimo týchto unavujúcich, prepáčte, kecov, žiaden zásadný, konkrétny, odborný, v praxi realizovateľný plán, čo nás posunie vpred. Politici si za kritérium úspechu stanovili to, kto v diskusii viac prekričí toho druhého. Aj preto sme na tom zle po ekonomickej aj zahranično-politickej stránke. Nie je toho, kto by celkový systém vedel zmeniť. V polovici mandátu už vláda nemá právo sa vyhovárať na predchodcov, opozícia nemá právo sa vyhovárať, že 2 roky nepripravila jasný plán. Čo budú robiť tí, čo vyhrajú na druhý deň po voľbách? Vrhnú sa na opravy rozpadajúcich sa mostov, zrušia zbytočné ministerstvá, začnú adekvátnu pozornosť venovať narastajúcemu štátnemu dlhu? Mladí ľudia rekordne odchádzajú do zahraničia, z tých, čo tu zostane, 28% verí, že nás práškujú chemtrails. Na majstrovstvách sveta v hokeji po 4 zápasoch našej repre musíme držať palce Lotyšom, lebo ak tí vyhrajú nad Ruskom aspoň o 5 gólov, Kanada remizuje s Fínmi, Česi nesmú streliť Švédom viac ako 2 góly a ak Francúzi v predĺžení dajú gól Nemcom a následne my vyhráme nad Švajčiarmi v riadnom hracom čase, tak postúpime. No a ministerstvo zúboženého športu, kde čoraz viac zaostávame za konkurenciou, zatiaľ srdnato obhajuje narýchlo šitú novelu o hazarde. Slovenský rap nehrajú ani v rádiu v Pandorfe, za to reper posprojuje búdu v Himalájach. K 3 druhom policajných aut pribudlo 4. s polepmi žandári. Policajtov je málo, za to auta vyzerajú, ako by tu bolo stretnutie policajtov z viacerých krajín. Trestný zákon sme zmäkčili, vagabundi bez ostychu kradnú, policajtom však pribúda nová povinnosť kontrolovať a pokutovať tých, čo po chodníku pôjdu viac ako 6. Ak namerajú slušného občana na výlete s maloletými deťmi, ktoré nevedomky prekročia na bicykli 6, kým lúpežníci zatiaľ v potravinách ukradnú maslo, príjmite to prosím s vysvetlením, že trestné kódexy sa nemenili kvôli Kočnerovi či Kováčikovi, ale kvôli restoratívnej justícii. Zahraničie sa smeje, že prijatím chodníkového zákona a obmedzením rýchlosti na 6 Slovensko spomaluje. Čo ak to nie je len európsky experiment v pomalom pohybe, ale smutná vizitka našej reality? Vitajte v politike.